sama, takže tie 3. Takže tu budeš mať 3 žetóny, páči sa. Ďakujem. Co, ty máš toľko psov? 2. Dobre, takže 2. Raz, 2. Páči sa. Nina, inak. Fakt super akcia. Ďakujem, super, že ste prišli. Áno, ďakujem. Jeden ďakujem. Ďakujem. Aninka, čo som našiel. Bomba, že? No, tento mi priniesol Aďo dnes ráno. Hej? Hej. Vyzeráš skoro ako ten texaský ranger. No, ešte laso, kobolské čižmy a ideš. Vieš čo, môžem ti ho vymeniť za toto indiánske pončo. Čo? To si vážne nosil? No a? No tak Dominik má trochu osobitý štýl. No, to rozhodne. Môžeš si ho vysvopovať. No nie, ďakujem. Ukáž tú mikinu? Tu. Tuto? No, ukáž. No, tá je fakt pekná. Wow. Veď ona vyzerá úplne ako, ako nová. No? To síce hej, ale na môj klobúk aj tak nemá. Pozrite. Som vyriešil aj vianočné darčeky. Oh, to si vychytal. No. Super. Nečakal som, že na tejto akcii nájdem toľko užitočných vecí. Bol to naozaj úžasný nápad, Inke. No poď sem, musím ťa pochváliť, sestrnička. Ale tak bez vás by som to nedala. To je pravda. Dorka! Tu sme, poď sem! Čau! Ahoj, Dorka. No, super, že si prišla. Čaute. No, a čo si doniesla? No... Ty si nič neprinesla? Ale veď sme sa dohodli, že... Áno, priniesla. No. To je tvoj úbor na telesno. Čo? Nie. Sorry, ja som to nestihla tak narýchlo vyprať. To si zo mňa robíš srandu. Mohla si sa aspoň trošku viac posnažiť. Pozri, ako to Nina celé zorganizovala. Ale veď každá snaha sa ráta. Mm-hmm. No, tak sa majte, musím bežať. Počkať, ty už ideš. Áno, mám doma ešte nejaké povinnosti. A nechceš si niečo vybrať, keď už si sa zapojila? Oh, sorry, ale ja nie som odkázaná na obnosené... Čo? V tom svope je aj ten kabát? Hej. Veď taký zháňam už celé 2 mesiace. Daj to sem. Čo to robíš? No je môj. Ja som ho videla prvá. Smola. Tak sa ním zadrhni, krava. Aspoň sa mi hodí viac. Že je úžasný. Takže sa ti táto akcia nakoniec páči? No jasné. Ja som ti to hovoril. Veď ja som od začiatku hovorila, že to je mega nápad. Mm. Mala by si také akcie organizovať častejšie? Ty si teda fakt číslo. Ale aspoň sa s tebou nikdy nenudím však. Mm. Aj preto ťa mám tak veľmi rád. Kina, fakt super akcia. O, ďakujem. A ste si niečo našli? Jasné, najbližšieho pol roka nemusím ísť na nákupy. O, tak to som rada. Ďakujem. Čau. Čaute. Vidíš, aký to má úspech. A práve preto by si to nemala robiť naposledy. No. Zdá sa, že máš organizačný talent. No. Celé to dopadlo ešte lepšie, ako som dúfala. No ale fakt, vieš, koľko zbytočných nákupov si dnes ušetrila? Tomu ver. A ešte k tomu si aj niečo spravila pre planetu. No, a ušetrila si aj našu peňaženku. Ja tomu vravím win-win. Som na teba hrdý. Že mám super sesterničku. No. A ja mám super kabát.